Dobrý večer. Prepač som také trošku roztasená dneska. Ježiš, čo to dá? No, takže dobrý večer, ja som Snehulienka. Taký trošku roztasená. No, taký trošku úvodník, hej? Lebo, Ježišmaria. Dosť ľudí mňa tu už pozná. Prosím vás, prihláste sa, kto mňa pozná. No dobre, tak okrem vás dvoch to vysvetlím ostatným. No, takže som od Snehulienka, hej. 90, 60, 90 to sú miery môjho IQ. No, nechápem. Moje meno je odvodené z latinského snehulienus, čo znamená inteligentný. No, pochádzam z rozprávkovej krajiny. A vy sa pýtate, že prečo som došla sem, hej? No tak v tej rozprávkovej krajine tam je to všetko paráda, krásne, dobre, spravodlivé. A hovorím si, ne, ty vole, ja potrebujem zmenu. Tak som došla na Slovensko, hej? To je to úplne prdeli, hej? No, tak to poviem vám na úvod taký, že news z môjho životníku a potom vám poviem takú politickú kritiku trošku, hej? Lebo ja sa strašne vyznám v tomto. No, news, hej, som tuto momentálne v súdnom spore s Miragom, čo je tuto vedľa. Čo sa mne tam stalo, hej, idem si do kina, že trošku sa odriaškujem v pohodičke. A teraz, že čo si pozriem, hej, nejaký filmik. Chcel som nejaký feministický, lebo akože, fakt. Ľudia, no skúste si to, akože rok žiť so 7 chlapmi, hej. Potom sa vám konečne podarí zomreť a nejaký 8 príde, že akože zachranca, hej. Ty kokos, toto je fakt o hubu. A pozriem, že Titanic tam je, myslím, to je dobré, lebo on na konci z kapel nám ostane žiť. To by som si dala celkom, hej. Teraz idem už tam, že si kúpim ten listoček. A čo nevidím, slečna za pultíkom, na vizitke kartka z Čadce, no hovorím si, no flas. Tu budeme zasa do budúceho týždňa, kým sa ja s Kysučanom nakomunikujem, že? A nevadí. A Kati, ahoj, nebudem rasista, poprosím ťa, jeden lístok na Titanic, hej? Ona sa chvíľku tak pozrela na mňa. Ľudia, ja by som vám ju akože ohodnotila na stupnici od 1 do 5. Ale to minus nekonečno, to ešte stále pre ňu veľa. Akože fakt. Ona začala, že čo je? Akože na tento prístup som ja zvyknutá z úradov a od polície, ale v kine v Miraku? Ako prepačte mi, hej? Ako hovorím si, ješ Čadce chodiatko, odpustím debilovi zasa. Hej? A teraz nič, Kati, ešte raz. Jeden listok na Titanic. Na klasiku chcem, Kati. Jeden listok na Titanic. Ona hovorí, že no, ale to je nový Titanic. Hej, teda nehovorila to týmto štýlom, hovorila to asi tak, že no, nový Titanic, to je taký nový, on tam proste sa nepotopí, on to vytočí v poslednej chvíli. A hovorím, že Kati, normálne, ona sa vtedy zmenila na kofolu, ja hovorím, no keď ju miluješ niečo riešiť, Kati, daj mi ten listok, ja idem. Ľudia, koľko tak podľa vás trvá Titanic? Koľko? Hoďte. 4 hodiny. 4 hodiny, hej? 4 hodiny som tam sedela, jak taká krava. Hej, čakám, on sa chudák už potopil. Už tam plaval na tej doske, už kričala, čeko. A fakt, aj po záverečnej SBS-kari prišli po mňa. Som čakala, či to ten debil nevytočil, hej? Nevytočil to, hej? Ty kokos, hovorím, tak mňa takto niekto ešte aj z Čadce urazí, tak som v súdnom spore s Mirakom, hej? Dobre, toľko z mojho news osobného, ale dal som to aj na Facebook, keby čosi. No, ale teraz k tým politickým informáciám, hej? No, ja som si v Žiline založila politické poradenstvo, no ale však aj tak, čo vám už tu naradím v tejto republike, že? Ale tak nemôžem si dať zasa názov, že riešenie politických otáznikov, to by prišla ešte bývalá EŠTB, že poslala by ma do gulagov, ktoré ešte fungujú v hontianských prstenianoch, hej? No, nevadí. No, ježiš, koľko tam je váš prezident, prepáčte. No, presne tento prezident. Toto mňa prinútilo rozmýšľať nad tým, že ako sa náš koktavý Gašparko dostal ku vám. Ako sa viete, že koktavý Gašparko je u nás z rozprávkovej krajiny?
Viete o tom, že on není zo Slovenska. Akože hovorí to niekomu pre národy na Dori a takéto niečo, hej? No Koktavý Gašparko, on je u nás z rozprávkovej krajiny. On robil ako pomocná sila, Ježiš, ja si pamätám také vtipné príhody. On mi chodil, pomáhal mi umývať záchodíky od mojich 7 trpaslíkov, lebo však akože umyť záchod po 7 chlapoch, to vám tam je tam misa úplne na nič, akože. A on mi to vlastne, tento Koktavý Gašparko chodil čistiť zlatý bol, no. A teraz aj, ako som sa tak zamyslela. Teraz Koktavý Gašparko, u vás zrazu, že prezident. Alebo Ficino mali, ten je tiež od nás. Hej, a to som tu už minule spomínala, že on tak chodil po tej rozprávkovej krajine, otačal tie smerovečky na zlé strany. My sme mu stále hovorili, že Fici, toto nie je ten správny smer, ale si to otačal. A akože všetci sme ho brali tak chudačí, chorý, no nič. A zrazu u vás, že predseda Národnej rady. Sem ty vole, to bude niekde pes zakopaný, hej? Urobila som trošku také prieskumčiky, Kysučanov som samozrejme vynechala, lebo ako na nich treba vykričníky, nie otázniky. No, a teraz zobrala som Slovákov, ktorí sú teda od prirodzenia takí sprostí, až sú dobrí. Fakt, ľudia, toto je charitatívna veľmoc, táto krajina. Normálne, fakt, Koktavých do diplomácie a debilov do parlamentu. Fakt, to som ja z prieskumov zistila, lebo fakt, ľudia, ja vás obdivujem. Ja mám strašne rada charitu. A keď vidím, ako vy tú charitu podporujete, fakt, ľudia, kričte so mnou, charita, poďte so mnou, charita v cigánskych osadách, charita v Národnej rade Slovenskej republiky, charita v našich srdciach. No ale ja to úplne chápem, veď chudáček, čo by ten Ficino mohol, hej? Také chybnúčky, no čo? Veď jeho musíš iba zobrať a Fici, poď Fici, tu si sadni, tu máš vytepovanú stoličku, čo ti hen tam vytepovala žena, čo tu rada robí za minimálnu mzdu, lebo rada podporuje charitu. Nech sa páči, tu si sadkaj, tu máš tlačítka, áno, nie, tu to budeš sedieť a stlačať si to. No veď čo by on chudačík iné mohol robiť, že? Ježišmaria. A Koktavý Gašparko, Ježiš, čo sa ten nakoktal hajzlu naumýval, kým tam došiel do toho paláca? Ježišmaria, tak je Koktavý, hej? Ako to je? To keď niekto kokta, tak nedostane, čo chce v tých krajinách tretieho sveta, ako sú napríklad USA, Francúzsko alebo Veľká Británia, hej? Tam to nedostaneš, ale tu na Slovensku koktáš, my ťa dáme do paláca. Poď bývať do paláca. No jasne, tak sa to u nás robí. No a potom som sa ja zamyslela nad tým, že vlastne sorry, no keď máte predsedu akože debila a prezidenta Koktavého, tak si rozmyslím, že to by mohol potom každý chápať, že tí Slováci sú všetci takí akože taká kombinačka, chápete? Niečo medzi Jankom Slotom a Štarčanom, proste vymetený, hej? Ale ne, to ne vôbec, veď v Amerike majú tiež čierneho prezidenta, nie sú tam všetci čierni, asi iba 3/4, že? No, to je inak, ešte som vám chcela povedať, tá charita v cigánskych osadách. S týmto som sa tiež stretla, že to trošku už polavuje, lebo ja mám takú kamošku Esmeraldu, ona je trošku taká tmavšia, ale ani podľa mena, ani podľa pleti nie je zo Španielska. Je z východného Slovenska, takže mám asi dopína, že? No, a teraz ona proste vždycky tak stávala pred kostolíkom, žobrala si tam na chodiatko, čo iné, ona môže robiť, dostáva iba 30 000 na sociálnych dávkach. A teraz žobrala si tam, chodila teta, ktorá vždycky dávala 20 €, hej? A teraz zrazu ona prišla jednu nedeľu a dala aj 5. A Esmeralda sa jej pýta, že ty búria tu, jakúže papírku, hej? A on hovorí, že prepáč Esmeraldi, my si stávame domček. Tak more za moje peniaze. Hej, akože, to trošku ma mrzí, tuto by sa to asi ešte trošku malo zlepšiť, tá charita v tejto oblasti. No, a to je asi všetko, čo som chcela dneska povedať, lebo som sa dopočula, že sa chystá nejaké slovenské národné povstanie proti tejto charite, som si povedala, že toto ne, tak som sa zapojila do príprav konca sveta. Akože teraz telefón je strašne so zlatými ľuďmi z Izraela, hej, hovorím, čauko, Jukmuku, prosím ťa, máš tam nejaké jadrové bomby do hontianských prstenách? Jasné, máme, dáme, všetko bude, alebo potom telefonujem zase JNT, prosím vás, dala by sa zamraziť slovenská ekonomika, dala, všetko zadá. No, takže takto to bude, ale to je zase téma na budúce. Ďakujem strašne za akože pozornosť.